Sponzorom tohto programu je firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a Kamil Danko ako obyvateľ mesta Žarnovica. Generálnym sponzorom je mesto Žarnovica. Tohto plánu hospodárskeho a sociálneho rozvoja na svojom zasadnutí. Prebehli nejaké rokovania, čo sa týkalo so strategickými partnermi a potom s verejnosťou. Máme tu aj nových poslancov, tak by som mohla informovať, aby boli všetci v obraze, že my máme podpísanú takú dohodu s podnikateľskými subjektami v Žarnovici a s organizáciami, ktorým poskytujeme dotáciu, ktorí sú vlastne naši ako takí sociálno-ekonomickí partneri, ktorí sú vlastne na tých stretnutiach, môžu pripomienkovať tento dokument. Tak ja budem informovať tých nových kolegov, medzi nami sú možno aj takí, ktorí zastupujú tieto organizácie. Je to Rodinné centrum Tekvička, Dobrovoľný hasičský zbor Žarnovica, Bike Team, Nová Baňa, Mestský telovýchovný klub Tatran Žarnovica, Kolotársky oddiel Žarnovica, Športový klub Žarnovica, Miestny odbor Matice Slovenskej Žarnovica, Mestský mládežnícky parlament Žarnovica, Slovenský zväz protifašistických bojovníkov Žarnovica, Speedway klub Žarnovica, Slovenský zväz zdravotne postihnutých Žarnovica, Jednota dôchodcov na Slovensku, Západná organizácia Lukavica, Farský úrad Žarnovica, Farno Žarnovica, Občianske združenie Žarnovická nádej, a z podnikateľských subjektov ako firmy partner je Tubek Slovakia Žarnovica, Neumann Aluminium Slovakia Žarnovica, CMK SRO Žarnovica, Lesy Slovenskej republiky, odštetný závod Žarnovica, Kobi jednota Žarnovica, Žarnovica Real Bratislava, Prevádzka Žarnovica, Okresný úrad Žarnovica, Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny Banská Štiavnica, pracovisko Žarnovica, Bakalár, neziskový fond a stredná odborná škola. Čo bolo prerokovanie s týmito partnermi, tak za tá 4 subjektov, ktoré boli pozvané, tak prijali pozvanie len 9. No a čo bolo verejné prerokovanie, 10.12. z verejnosti neprišiel nikto. Na tom sedení, čo boli s partnermi, tak boli zanesené 3 pripomienky, 2 boli akceptované a zapracované do tohto programu. Neviem, prešli ste si, mali ste tento dokument. My vlastne mali by sme ho zobrať ako zastupiteľstvo na vedomie. Máte nejaké pripomienky? Po novom roku bude plánované stretnutie, kde vlastne ďalšie časti dokumentu prejdeme cez komisie. Prejdeme v tom zastupiteľstve. Keď nie, tak dám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo prerokovalo a berie na vedomie návrh strategickej časti programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Žarnovica na roky 2014 a 2020. Poprosím, hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem pekne. Prešli sme do bodu rôzne. Máme tam informáciu o zložení rád škôl a školského zariadenia. Ja by som vás chcela, kolegovia, informovať, že pri základnej škole, pri základnej umeleckej škole a pri centre voľného času máme zriadenú rady školy. A do budúceho týždňa, do piatku by som vás poprosila, ak má niekto záujem pracovať týchto radách školy, aby sa mi prihlásil, lebo v rade školy pri základnej škole bol za zriadovateľa a ako vlastne poslanec zastupiteľstva inžinier Vladimír Danko, keďže nie je poslancom, tam musíme doplniť člena. Potom za mesto, miesto Dáši Garajovej, ktorá je na materskej, musíme za mesto. A ďalší poslanec bol v centre voľného času, pán Marián Baláš, keďže tiež nie je poslancom, tak tiež musíme nahradiť ďalším poslancom. Poprosím vás, do budúceho týždňa, do piatku, dajte mi vedieť, stačí mailom. Ja sa hlasím dneska, prejdem. Do ktorej? Do obidvoch. Do obidvoch? A to sú nie komisie, to sú rady školy. No, rady školy, no. Dobre, komisia, rada školy. Neviem, môže sa aj ostatní, to sa dohodneme ako, lebo pán poslanec, ty si v rade školy pri základnej umeleckej škole, ale nevadí, v poriadku, poznačím si to zatiaľ, ak budú ostatní, dohodneme sa.
A budú súhlasiť ostatní. Do piatku ešte máte termín, dobre? Do voľného času a základná škola. Poprosím tichučko, prešli sme do bodu 19.2. Plán zasadnutí mestského zastupiteľstva na rok 2015. V materiáloch máte predložený návrh plánu zasadnutí mestského zastupiteľstva na rok 2015, tak ako je uvedené v texte. Mestské zastupiteľstvo má zasadať najmenej raz za 3 mesiace. Rokovacím dňom je spravidla pre nás utorok a vždy v pondelok zasadnutí zastupiteľstva zasadá mestská rada. Máte nejaké pripomienky týmto termínom, dátumom, ktoré sú predložené pani Žije Štefanča? Ďakujem za slovo. Ja by som len na základe teda mojich poznatkov a neprítomnosti v mesiaci apríl v tom týždni tu, tak by som sa opýtal, či by bola veľký problém zmena termínu na 14.4. alebo na 28.4. To je len moja otázka, či je možné vyhovieť. Takže termín 21. apríla 2015 sa mení, tichšie poprosím vás, mení na 28.4.2015. Súhlasíte? Dobre, takže vlastne dávam hlasovať takýto návrh. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie plán zasadnutí mestského zastupiteľstva v Žarnovici na rok 2015 takto, presne ako máte body až G, ale sa mení bod v bode, teda C, ten dátum 28.4.2015. Hlasujeme. Či si sú za, ďakujem pekne. My sme vlastne vyčerpali všetky body, ktoré sme mali v programe. A prechádzame k bodu 20, kde je interpelácia poslancov. Nech sa páči, poslanci, máte slovo. Nikto nič nemá, pani Žije Štefanča. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, asi 3 zastupiteľstva dozadu som rozprával o vyriešení prehľadnosti križovatky v ulici Slobody, tá prepojovacia ulica na Cintorínu. O tom, že teda bolo by tam možno dobre zriadiť nejaké zrkadlo do križovatky alebo nejaké iné technické riešenie. Tak neviem, či už sa podnikli nejaké kroky alebo bolo. Pani vedúcu inéku Staňovú, ak má nejaké informácie alebo viem, že to malo riešiť. Malo, ale ešte vlastne sme to neriešili, lebo tam je problém vlastne, kde ho umiestniť. My sme to už boli aj pozerať, len keď sa tam je vlastne, keď sa ide od požiarnej zbrojnice smerom k Cintorínu, tak tam je hneď vlastne tá križovatka. Zase, no, takže je problém ho umiestniť na ktorú stranu, aby nejaké auto ho keď budú cúvať, alebo čo, no. Alebo aby bola prehľadná tá križovatka, neviem. Potom je vlastne možno problém zmiesnenie z toho dôvodu, lebo vlastne my chceme získať tým zrkadlom, že aj z pravej, aj z ľavej strany nie je viditeľné. Tak sa to bude. Hlavne, aby tam bolo to najmenej ďalších dopravných značiek, tak hľadá sa také riešenie, aby to ozaj bolo možno len o tom zrkadle a ešte o jednom daní v prednosť jazde, aby nebola na každej tej, že aj s policajtami sa musí, so štátnymi policajtami, s dopravným inžinierom. Dobre. Podnikli sa nejaké kroky. Len, či už boli teda obliadka a či sú nejaké, či sú už prichádzali nejaké návrhy do klavian. Ďakujem. Ďalšie veci mal ešte nejakú, vieš, 3 veci si hovoril, že máš. No to ešte ďalšia vec bola vlastne to, že ten strom, ten už ten je spravené tam a prechod oproti motelu vlastne označenie. Už dávali dopravné značky, priechod prechodcov, Masko-Bystrická regionálna správa CIES už tam boli tam aj s dopravným inžinierom, už tam aj sú osadené, takže to je už spravené. Ďakujem. Pán poslanec Ubert. Mal by som jednu takú otázočku, nejakú takú aktuálnu, na budúce zastupiteľstvo stačí nezamestnanosť mesta a možno aj regiónu ako okresu by som nejaké čísla. Nie je problém, momentálne čo mám informácie, že nám vyženáme si z úradu práce, ale čo mne chodí od pani inžinierky Vávrovej, tak 18% bola, to bol aj príspevok v ľažovnickom mesačníku, sa mi začala decembrovom, bol rozhovor, ale môžeme tabulky... Po prípade aj ten región, okresné mesto, tak by som chcel vedieť aj širší stav.
Ešte jednu vec. Nech sa páči. Robila sa tá výstravka ciest alebo cesty na záhradkárskú osadu hore. Do polovice cesta urobená, hore najväčšie diery zostali. Čo sa týka záhradkárskej oblasti, nám to robila firma, keďže to nie je náš majetok, v rámci vzťahov, že to robili vôbec. To som počul, ale prečo len do polovice to urobili? To je dobrá vôľa, keby si bol na jej mieste, by si to urobil až na druhú stranu. Lebo dole spravili hrubikánsky asfalt, kde možno až taký hrubý nemusel byť a hore tie výspravky tam sú také veľmi nežiešie. My sme už rokovali vlastne, však za Farskú radu je to pán Balko, pán Farár bol u nás, jednoducho je to farská cesta a boli rôzne názory, že vlastne zahrad, ktorá zatiaľ púšťame. Možno iní, keby nemali dobrú vôľu, dajú tam rampu a nebudú tam vôbec chodiť. Lesáci tady ale chodia, treba ich osloviť, nech to dokončia oni. Bude stretnutie aj s lesákmi, pretože sme s pánom riaditeľom o tom hovorili, ale to budeme možno riešiť len prvej polovici budúceho roka. Boli sme radi, že sme urobili aspoň tento krok. Na tom myslí, že vlastne dobre vole nám firma, ktorá vyspravovala cesty Žarnovici, toto vyasfaltovala zdarma. Preto podnet, lebo sa povedalo, že je spravená. Ja som tam nebol, až včera som sa išiel pozrieť a pozerám, prečo len do polovice. Keby si bol na ich mieste, by si urobil celú parásnu plochu. Ja hovorím, najväčšie diery som žiadal vyspraviť. Ďakujem. Nech sa páči. Pani Šašurková. Ja by som sa chcela spýtať, či by nebolo možné, keď ráno o 7:00 stojí mestská polícia pri základnej škole na tom prechode prechodcov. No myslím si, že tí vodiči nie sú už až takí nezvládnutelný, že by ten prechod nerešpektovali, ale beriem to, dobre. Ale ste tam dvaja. Či by jeden z vás nemohol v tom období zhruba o 5 minút 7 až do 7:05 stáť niekde pri drevine? To je predsa niečo strašné, ten kolos a tých detí z tých autobusov, čo vidie. Tie autá, čo tam sú, ja sa strašne bojím s tým niečo stať. Presne v tomto čase, tam netreba väčší čas, pretože v tom čase tam prídu 3 autobusy plné detí. Ktoré vlastne prejdú odtiaľ a vy ich tu strážite, kde ten prechod je, ale tam nič také nie je. Môžem, pani poslankyňa, takto by som odpovedal, že veľakrát aj na tom prechode sú také kolizné situácie, že skutočne máme čo robiť, že sme tam dvaja. Hej, odpoviem, že aj dneska napríklad kuriózna situácia bola tiež, kde vodiči vôbec nerešpektujú to, že sme tam a keď im nestúpime do cestnej dráhy, tak nie sú ochotní zastať. Takže na bezpečnosť tohto prechodu by som povedal, že pokiaľ nie sme tam dvaja, tak skutočne sám to jeden neustráži. Hej. To jednoducho, ak tam bude jeden, to tie deti, kedy idú v tom návale, takže ten, čo je na jednej strane, z druhej strany, v podstate vodiči idú. Aby ste videli, však môžeme spraviť, budete vidieť sama, že čo tí oni dorábajú. Nie sú ochotní zastať skutočne, až kým nevstúpime do cestnej dráhy. Natvrdo ich musíme zastaviť a jednoducho ich takto akože prinútiť, aby zastali tam. Ja by som k tomu dal taký možno návrh. Viem, že niektoré mesta využívajú na to aj iných ľudí ako príslušníkov mestskej polície. Sú to buď nejakí pracovníci nejakých tých obecných služieb, alebo neviem, ak je taká možnosť, že by sa nad tým pouvažovalo, dať tam poučiť nejakú zodpovednú osobu a dať ho napríklad aj na, ja som za to, aj by tam bolo aj na prechode prechodcov, kde je cirkevná základná škola, materská škola, pretože tam tiež dochádza dosť zvýšenej premávke, pretože tí rodičia hlavne pre tú materskú školku si vozia deti autami, tiež tam je dosť problém, takže možno pouvažovať nad tým, aby sa poučili nejaké konkrétne osoby a tieto boli nápomocné v tých raných špičkách. Ďakujem. Budeme s náčelníkom a týmto návrhom uvažovať. My s tými zamestnanými nemáme až takých zdatných možno ľudí, ale niekoho vytipujeme. Pán poslanec Ubert. Dobrý návrh a pána náčelníka sa zastanem, lebo chodívam každé ráno tady, ale vydáva ma kuriózne situácie veľmi zlé, takže dvaja ľudia určite áno. Vieme, o čom hovoril pán poslanec Štefančák, okay. Pani Šurková teda, alebo pán magister Valo. Nech sa páči. Pani inžinier Viechovec. Ja by som chcel prosiť, či by bolo možné z kultúrneho domu na Revičkom pod Zámčí
Ešte tam ostali, vlastne keď sa prerával kultúrnu žarnovicu, ešte stále je tam plné javisko. Teraz na Silvestra sa chystá silvestrovská zábava. Viem, bolo mi povedané, že není to kam dať. Ja by som ale navrhoval nejaký taký kompromis, kebyže sa tam stretneme. A je tam veľa vecí, ktoré v tom kultúrnom dome môžu ostať. Nejaké skrine, stoličky, stoly, ktoré sa tam dajú porozmiestňovať a môžu tam byť. Plus je tam pár úplne vecí, ktoré možno, že treba buď vyhodiť, alebo dať niekam úplne preč. Tak jednoducho nejakým takým spoločným preberaním, že by sme to tam dali na poriadok. Dobre, v poriadku, súhlasíme, dohodneme sa aj nejaký termín s oddelením kultúry. Inak je pravda, že tých priestorov v meste máme málo, pomaly využívame aj priestory materskej škôlky, ale myslím si, že môžeme to ísť tam prejsť a dohodneme sa. Má niekto ďalší v tomto bodu interpelácia poslancov? Keď nie, tak prejdeme, budú latať jedna interpelácia občanov, nech sa páči. Ako občania alebo občiansku verejnosť máme tu. Pán riaditeľ Donko, ako občan. Ja by som ako občan, ale nie ako interpeláciu, ja som, ste mi ušli s tým rôzne. Ja by som vás veľmi rád, vážená pani viceprimátorka, vážená pani prednostka, vážená pani hlavná kontrolórka, vážené pani poslankyne, páni poslanci, všetci prítomní, dovolte mi, aby som vás ešte raz opäť pozval na náš jarný koncert, ale najprv na náš adventný koncert, ktorý sa uskutoční teraz vo štvrtok 18. v kultúrnom dome o 16.30. Budú hrať deti a učitelia základnej umeleckej školy, tak srdečne vás všetkých pozývam, samozrejme aj. Máme ešte niečo, niekto ako občania, občianska verejnosť? Keď nie, tak ja vám ďakujem za pozornosť, za prácu na našom zastupiteľstve a tešíme sa v januári na ďalšie zasadnutie a na voľbu kontrolera, ktorá nás čaká vlastne na tom zastupiteľstve. A samozrejme pozývam vás všetkých v mene primátora, mene vedenia mesta na Silvestra, kde bude tradične prichystané občerstvenie, punč, čaj, ohňostroj a nejaká zábava. Ďakujem pekne. Ešte budeme spolu. Sponzorom tohto programu je firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a Kamil Danko ako obyvateľ mesta Žarnovica. Generálnym sponzorom je mesto Žarnovica.